Další díl podcastové série Robota a další tentokrát hudební legenda. Do studia Rádia Čas Rock totiž dorazila Tublatanka, no tak po ranní šichtě jsem si panáčky stáhla hned vedle do střižny a nestáhla jsem z nich kůži, ale vytáhla jsem z nich pár informací. Za prvé, těch 40 let, co hrají a jezdí po koncertech, festiácích, tak je samozřejmě na co vzpomínat. Taky mají plány do budoucna a hromadu zážitků. Občas omluvte sníženou kvalitu zvuku, protože se do toho řežeme, mlátíme do mikrofonu a vzájemně si vyměňujeme nejen hudební zkušenosti. Ale víte co? Poslechněte si to. Tady jsou Ďuro a Šlosko. Tublatanka. Vítejte u dalšího dílu podcastové série. Dneska vzácní hosté až zo Slovenska. A to kapela Tublatanka. Vítám tady Ďuro Topora a Šloskyho, to je Bitsman. Já se nikdy nepamatuju, jak se jmenuje. Šlosko ti říkají. Krásně nám sprznila jména. Já jsem, že Topora to je jak sa rýmuje, že potvora. No a teď mi vysvětli jednu věc. Ty jsi Juraj. Áno. A proč ten Ďuro? Na Slovensku je to tak zaužívané, že vlastne, keď bol akože Juraj, Ďurko Janošík, Ďuro, takže to je také, ale podľa mňa z histórie to vychádza možno, že z maďarčiny, lebo oni nemajú Icen, Čigit a Zapad Juraja, ale majú Ďerďa, Ďuro, Ďuri, takže tam sa to prelínalo vlastne tým, ako sem húni kedysi prišli na tých malých koňoch a tie naše národy sa vlastne tak akoby spájali a bola tam nejaká taká symbióza, aj keď nevraživosť, ale údajne americkí vedci zistili, že Maďarov tých skutočných je percentuálne alebo geneticky o mnoho menej zastúpených ako Slovákov aj v Maďarsku. Toto si potrebovala? Nedávaj mi také otázky, lebo sa hneď chytím. Ale k tomu menu, že to je vlastne to isté, čo je aj Jozef je tiež Dodo a u vás je Jozef Pepa. Áno. No, takže... A Jan je Honza. A Honza. Ja mám deja... Pepo, ja sa spletla. 31. Vieš, odkiaľ to je Hanka? Vím. Dobre. Vesničková středisková. To sú úžasné filmy, my sa veľmi tešíme, keď prídu Vianoce, ale keď nejdú, keď vidíme tieto filmy, môj osobne najviac srdcový je Vrchní prchni, to je úžasný... To je herecký koncert. Presne, koncert, to som hľadal to slovo, koncert, to je tých dvoch manželov a celé to je aj ten Moravák, jak tam príde a na Moravě by dostal počuní, či ako to počuní. Tak áno. Krása. No, tak pojďme k vašim koncertům, protože vy jste nechali Maťa. Já jsem si tam Dobře, tak ne. Počkej, já to vezmu obloukem, jo? Půjdeme úplně oklikou. Já si vás pamatuju z těch plakátů v pokojích. Moje sestřenky jsou o něco starší než já, takže jako malé dítě. A teď najednou je tady mám živě. Je to divné. Ano, vážně? Ano, kluci z plakátů se normálně tady zastavili u nás ve střižně, aby s námi natočili rozhovor. Mám aj k tomuto takú historku k plagátu. No, chceš to počuť? Jo, chci. A nejenom já. Jak som kedysi, som hral ešte za komunistov v takej zábavovej kapele, ale rockovej, čo na Slovensku bolo také nevídané, takže my sme mali v repertoári aj Judas Priest, AC/DC a ďalšie rockové kapely a pecky. A my sme hrávali v okolí Nitry, tá kapela sa volala, že IF. No a tam 100 zábav sme hrávali ročne, hej, každý víkend vlastne. A ja som niekedy prespával u mojej matky v Šuranoch, pretože naši rodičia boli rozvedení. No a keď som tam tak ráno dorazil, tak som bol rád, že mám kde prespať. Tak samozrejme, jak som ráno prišiel, predtým, než som sa uložil, tak som ešte išiel na toaletu. A moja sestra, paradoxne, mala radšej, mladšia sestra, mala radšej tým ako Tublatanku. Takže na dverách bol veľký plagát skupiny Tým a v strede bol Palo Habera a pozeral mi rovno do očí a ja jemu, keď som sedel na tom záchode. Takže takto sú tie plagátové story. A potom horšie už je len mať plagát v izbe a ešte spávať v tričku danej kapely. Vlastní. Vieš prečo? Ne. To už nepoviem. To sa stydím, protože je tady moje manželka. Ale tak, když si zacpe uši. Ale ja viem, že toto Ďura veľmi poznačilo, keď mal ten plagát Týmu, lebo keď niekde ideme hrať, tak, keď niekde ideme hrať, tak vždycky rozpráva, že hráme s
Elánom sme jeden tím a voláme sa Tublatanka. A samozrejme, že to parafrazujeme a tie kapely sú úžasné, samozrejme aj Elán, aj tým, veľmi si ich vážime, sú to naši kamaráti a klobúk dolu pred nimi. Pozdravujeme ich týmto, keď to počúvate, chlapci. A jak jsme se dostali pěkně k té robotě, že? Takže stejně jsem tě tam dotáhla. Vidieť, že to už dlhé roky robíš, že si skúsená. Napadlo by vás vy slavíte 40 let na scéně, napadlo by vás tak před 35 lety, že tu káru budete táhnout takhle dlouho? No, tú káru ťahá hlavne Maťo, pretože ja som prišiel 10 rokov až po vzniku kapely a Peťo 20. Ale je pravda, že ja keď som počul prvýkrát o Tublatanke, tak to bolo také záhadné, bolo to rebelské, lebo to bolo za komunistov a mladšie ročníky týmto treba vysvetliť, že ako nebola to sranda. Boli dané také mantinely, ktoré si tí ľudia teraz mladí ani nevedia predstaviť a žijú úplne iný svet a zažívajú úplne iné scény. Ale tá doba mala aj svoje čaro, bolo to krásne a bola tam taká možnosť rebelstva a hlavne boli sme aj chránení, pretože tu bola taká trošku aj tvrdá diktatúra, nebolo tu toľko drog, prístupu k násiliu a rôznym iným nezmyslom, ktoré sú teraz tu a kazia životy tým mladým ľuďom. No ale k tej Tublatanke. Ja som mal ísť na vojnu, aj som išiel v roku 84 a už predtým sa tradovalo, že v Bratislave vznikla taká mladá kapela, ktorá je strašne rebelská. Je tam nejaký Ďurinda, ktorý má maršála, to maršála na Slovensku nemal nikto, alebo len možno, že nejakí muzikanti barovi, čo to donesli na kšeft. Má Stratokastra a tá kapela hrá v krojoch. A to všetko preto, aby zakryli tú rokovú muziku, to rebelstvo, že komunisti vlastne nemôžu napádať slovenské kroje, hej, a nemôžu ich až tak zakázať, pretože vlastne čo? Propagujú slovenskú tvorbu, spievajú po slovensky a hrajú v krojoch, takže to by bolo niečo také v podstate protiľudové, tak v tom bola tá filozofia a to nás všetkých fascinovalo. Vlastne sa to šírilo takým samizdatom a z úst do úst. Neboli vtedy reklamy, billboardy a rôzne iné veci. Nebol internet, nebol Facebook. Ale o toto malo väčšiu silu a o toto v nás zanechalo väčšiu stopu. Prepáč, ja som sa trošku stratil, že... Ty si sa zamyslel. Ty si sa započúval do tej historky a som začal nad tým premýšľať. A súhlasíš? A súhlasím s tým, áno, súhlasím. Takový poslečný bubeník, to sa nevidí hned tak. Že? No. Preto nám to tak klape. Jo, tak. Ešte, Hanka to možno nevieš, ale ja vlastne by sa s Peťom poznával, sme hrali spolu už keď mal Peťo 14 rokov. Takže to je hodne viacej. To ešte chodil do základní školy a nerostli mu chlupy. No nie, tak prerastol ma ešte, počak mi o hlavu vyšší kurník. V podstate bolo to tak, že my keď sme šli hrať a chalani prišli pre mňa teda domov, tak ešte foter z balkóna kričal: chlapci, na toho najmenšieho mi dajte pozor. Jak jste se... Už není najmenší. Teď už není nejmenší. Nikde už není. Mě bolí za krkem za tu hodinu, co se na něj dívám. Jak jste se dostali do Tublatanky? Dáme přednost zkušenějšímu, jo? Jasne, to mal Peťo začať, lebo... Tak idem ja teda. Dobre. Ja som sa dostal tak, že Ďuro ma oslovil, keď sme sa spoznali, tak povedal, že končí ten chalanisko, čo tam hral Peci Uherčík, končí, tak to bol vlastne po tej príhode s Dodom, tak on vtedy ako povedal, že do konca roka odohrá kšefty a potom už, že končí. Tak Ďuro mi dal avizo, že bude teda konkurs na bubeníka Tublatanky, že či to nechcem vyskúšať, tak mi doniesol podklady, ktoré hrajú. Ja som sa to naučil, išiel som v januári na konkurs, jeden, druhý a na tretej skúške mi Martin oznámil, že či teda opýtal sa ma, či odohrám koncert v Plzni a že áno, OK, tak sme išli a už to tam bolo. A doma hledal, kde je Plzeň. Ja to doplním, dobre? Ja to teraz poviem z tej svojej stránky. Peťo stále hovorí niečo o konkurzoch, hej? Jemu sa to zapáčilo. Áno, a však tak to hovoril, tak tomu hovoril Martin, na konkurs. A ešte keď som sa... No čo, Martin, bude z toho niečo? Ešte mám v talóne 2 muzikantov, ktorí prídu na konkurs. Tak ja sa tak pamätám, no. Tak, ja to mám takto v hlave. A Peťo ho dostal tým, že povedal, že po prvom koncerte, že no tak čo Peťo, jak sa ti hral, že výborné to bolo, že super, že áno, že ja by som to robil aj zadarmo. A Maťo bol uvarený. nie, žartem. Takto to bolo. Čo sa týka tých konkurzov, ja som v podstate absolvoval konkurs alebo 2, keď Pálo Horvát odišiel a Maťo teda to odobril, že už áno, už nemá na to nervy, takže dobre.
A bol som aj ja, počítalo sa aj so mnou s tým, že ale ja samozrejme, že nemohol som nahradiť Pála Horváta, čo sa týka hlasu, lebo to bola úžasná dvojica, úžasne sa doplňali Pálo s Maťom. Čo sa týka hlasu, to tu nebude ďalších 100 rokov taká dvojica, že by sa stretla v kapele, to viem garantovať. Ale Maťo cez to všetko myslel, že skúsi niekoho nás. Ja som, aby ste boli v obraze, ja som bol vtedy technik, to znamená, ja som išiel na záskok, robil som Maťovi technika, ochrankára, ladil som mu gitary, nosil som ich, stavil som mu maršály, vyrábal som mu zvuky a tak ďalej. A takisto aj Pálovi, hej. No ale potom došlo k tým nezhodám. Takže ja už som bol v kapele zavedený. Maťo mi po 3. koncerte povedal, že či mu nechcem toho technika robiť stabilne, pretože taký servis, ako ma odo mňa nemal od nikoho. A ja som to zase robil tak, ako by som si predstavil, že by to pre mňa mal niekto robiť. Takže normálne s odhodlaním a s dušou. No a potom už sa dostanem k tým konkurzom, to by som inak vám doprial všetkým zažiť. My sme si to dokonca aj nahrávali. Tam prišli také elementy z rôznych strán tohto vesmíru, že by ste nepovedali, koľko majú ľudia odvahy a aký vedia byť dezorientovaní. Prišiel jeden a hovorí, a ty čo? Ten bol hlavatý, nosatý, rukatý, veľký bol, vlasy nemal, a škaredý bol jak pracovná sobota a ty čo? Ja píšem. A čo píšeš? Komu píšeš? Ja píšem na papier texty. Tak on chcel ísť za textár, ale keď bolo voľné miesto, tak skúsil. Hej. A boli tam, vážne to boli také, že my s nebohým Ďurkom Černým sme sa tak len na seba pozreli a keď niekto pustil nejakú hlášku alebo začal niečo hrať, tak už len nám, ani sme sa že nesmiali, lebo sme si zakrývali ústa a tiekli nám slzy. A museli sme si vždycky dať pauzu a išli sme do kuchyne, konkurs sa odohral v Maťovom dome, takom staršom, no a chodili sme sa tam doslova vysmiať, že vyrehotať, hej. No, takže tým chcem povedať to, že zase fungovali známosti, ale do tej kapely by jednoducho mal prísť človek, ktorý je trošku na to aj pripravený. Každá tá kapela je to vlastne taká rodina, majú nejaké svoje rituály, majú svoje nejaké také vzťahy a keď tam príde cudzí človek, naozaj nemusí zapadnúť, lebo v prvom rade treba zapadnúť ľudsky, až potom muzikantsky, samozrejme, že ten človek musí tam sedieť. Môže byť sebelepší muzikant, ako náhle má nejaké problémy, mindráky. V Tublatanke napríklad to je tak, že keď niekto príde, je nový, a to je jedno, my ten vzťah máme takýto aj s technikmi, hej, že je kamarátsky. A keď niekto príde, tak mu hovoríme Peťko, Jurko, Joško. A čím dlhšie je v kapele, tak potom už hovoríme Ďuro a Máťo a Peťo. A už keď je zavedený, tak sa mu už hovorí Ďurinda, Topor, Schlosser. Hej, že čím ideme ďalej, tak tým vlastne, ako, že sa oslovujeme akoby vzdialenejšie. Takže to máme také rituály, ale v tej kapele to funguje dobre, lebo hlavne je to založené na tom kamarátstve a na tolerancii, lebo samozrejme, že máme kopu iných názorov na rôzne iné veci. Či je to, v muzike sme väčšinou ucelení, ale ja neviem, nasmerovanie, čo sa týka cesty napríklad. Máme tam jedného takého kontráša, ktorý vždycky povie, aj keď má najlepšiu navigáciu, tak vždycky povie, že naopak, aby sme išli. Alebo máme rozdielne názory na politiku a ja neviem, na herečky a tak ďalej. Takže, ale dôležité je to, že tu je tá hranica a potiaľ toto musíme dodržať a potom už nehrozí nejaký konflikt alebo nejaké hrotenie. Takže preto to v tej kapele aj funguje také roky. My sme to prijali vlastne, hej, a všetci to akceptujeme, samozrejme vrátane Maťa. A Maťo, ešte čo je jeho výnimočnosť, že akceptuje tých ľudí, ktorí sú okolo neho, pýta sa na názory a potrebuje nejakú oponentúru, lebo človek, ktorý si je na 100% istý sebou, svojim konaním a svojim myslením, je hlupák, lebo vždycky to zavedie niekam inám a musí myslieť aj na tých ostatných. A to práve, že Maťo robí tak. A to je dobré a preto to funguje. Maťo tady nesedí, ale my ho nebudeme pomlouvat, takže můžeme. On je zvyknutý. Můžeme, výborně, tím se to usnadňuje. Co je pravdy na tom, že on je skutečně pinktlich, že je to perfekcionista se vším všudy? Je to pravda. Áno. Je to pravda, hlavne pokiaľ teda ide o druhých ľudí, hej. Ne, vysvetlím. Maťo totiž to, a to je dobré, a to, preto aj Tublatanka tam je, kde je, že
on to necháva tak, akože keď ľudia fungujú, to je jedno, či technici, muzikanti, a ide to, a je to dobre, tak je to v poriadku. Ale ako náhle začne niečo zadrhávať, alebo že sa mu to nepozdáva, tak vtedy zdvihne prst, hej, zvýši hlas a povie, no tak to nie, alebo pobáme sa o tom. A to je to dobré, že vlastne on to riadi tak akoby citlivo, ale zase keď treba, tak vie zvýšiť aj hlas a vie aj to rázne podať. Takže takto to funguje. Samozrejme, my to akceptujeme, ale šéf je on. To je pravda. Takže diskuze bývají výživné, ale i kreativní. Vôbec, že by sme, to není jak v niektorých kapelách, že sa hádajú a nadávajú. My si nepovieme škaredé slovo. To to si ani nepamätám, že vôbec nie, určite. Ako povieme si, čo nám vadí, že áno. Toto, prediskutujeme to a snažíme sa nájsť nejaké kompromisy, aby to bolo priechodné aj pre jedného, aj pre druhého. Ale slušne a nie, žiadna arogancia, tam nie je ani zvyšovanie hlasu nejaké, to nie. To u nás to funguje normálne na báze slušnosti a to je aj dobré. Jaký je na to recept? Protože vy jste kapela, kterou neobcházejí žádné skandály, neplníte přední stránky bulváru, ani co se týče soukromých vztahů. Tak my to jak nevyhľadávame, ale pritom myslím si, že sme zažili, Blatanka zažila turbulentné obdobie, hlavne čo sa týkalo teda členov, že vlastne takí, čo boli dvaja členovia Skalný a Vážny a Pilotný, tak či to je už Ďurko Černý už nežije, Dodo Duban tiež odišiel z tohto sveta tak, ako odišiel. A nemali sme to ľahké, my sme to s Maťom prežívali dosť zle a dosť ťažko sa nám to aj spomína, ale zase musím povedať, že na druhej strane nás to v podstate spojilo, alebo utužilo to tú vieru v tú kapelu a to, že fungujeme ďalej a držíme spolu. Vy jste museli zažít období, kdy jste byli na vrcholu slávy, to byly přelom 80. 90. kdy to prostě jelo na plné pecky. Čím jste ty baby odháněli? No, to bol problém, sme nemali manželky, nemali ich do odháňať, hej, takže... Ale nie, ja som takto. Ja som prišiel vlastne do kapely ako technik, to bolo myslím nejaký 91. 92. rok a to už tu začala demokracia, už sa ľudia otáčali na západ a špeciálne na Ameriku, takže aj tie české a slovenské hviezdy už nekoncertovali, ale bolo to horšie. Tak ja som ešte zachytil s tú Blatankou, tou pôvodnou zostavou ako technik, sme chodili rok na šnúry, ale už to malo takú tú tendenciu, hoci tú Blatanka vtedy bola najslávnejšia, asi hej, aj ako kapela, aj všeobecne, ale už potom prišiel ten úpadok ako celkový v Čechách aj na Slovensku, čo sa týkalo hudby a de facto, keď ešte prišlo k zmene zostavy, tak my sme začínali znova to, ako som už dneska spomínal, my sme chodili hrať normálne tancovačky na Moravu, lebo tam to fungovalo, tie zábavy, takže my sme tam prišli ako hostia, tam hrala normálne kapela, ktorá hrala do tanca a my sme tam prišli ako hostia, hrali sme hodinu aj pol, zobrali sme si nejaký honorár a takto sme chodili vlastne každý víkend, aj dvakrát. Takže to bolo také, vtedy nehrával nikto, vtedy nehrával Elán, alebo ani tým, ako nebolo čo. Miro Šbírka sa odsťahoval do Prahy, lebo ten už ani nemal ani hudobnú reláciu, takže takisto Peter Naď nehrával. Ale postupne potom, a myslím si, že vďaka niektorým českým médiám, zase začali tie české rádia hrať, lebo ľudia sa dopytovali, hej, už dosť bolo aj kapitalizmu možno, ale niektorí to už mali aj plné zuby aj tej anglo-americkej muziky. A potom zase sa to začalo objavovať, a postupne zase to naberalo otáčky a už sme hrali viacej koncertov, hej, za lepšie peniaze, za väčšie účasti fanúšikov a zase sa to rozbehlo. Čím si vysvětluješ to, že na koncerty tu Blatanky, a nejenom tu Blatanky, ale na téměř všechny tyhle klasické kapely chodí i mladší ročníky. To znamená, je to generace, která objevuje muziku svých vlastních rodičů. Áno. No, ja si myslím, že hlavne to je vplyvom rodičov, pretože tí rodičia majú doma CDčka alebo platne a možno niektorí ešte aj plagáty na záchodoch. Nejenom na záchodech. A hlavne je tam aj ten prístup a my sa nebraníme aj tým samozrejme súčasným médiám, ktoré sú. Či už sú teda internetové, alebo aj tie streamové. A tí ľudia to objavia a hlavne musia tam byť zmysluplné texty, čo tu Blatanka vždycky mala, vždycky sa vyjadrovala tej danej tematike, ktorú prežívala. To vždycky bolo, hej, Martin, keď robil Sarvaš s Maťom Ďurindom, ktorý do toho vždycky samozrejme hovoril do tých textov, lebo jemu to vychádzalo z úst.
Takže chcel to mať také ucelené a aby s tým bol stotožnený, ale v tých rokoch nikto nevedel, že tie texty budú tak nadčasové a že budú stále ešte oslovať fanúšikov po 30, po 40 rokoch, čo sa stále deje. Že tá krásna príhoda, ktorú chlapci rozprávajú, že išli po Prahe, boli na Pražskom hrade a Matej Ďurinda hovorí Sarvašovi, že ja by som chcel, aby sme spravili pesničku, kde budú tie slova, že pravda víťazí nad lži a nenávistí, hej, čo je krásny slogán, hej, ktorý je síce patetický, ale mal by byť pravdivý a mal by to tých ľudí stále hnať niekam dopredu po tej správnej ceste, nie po tej zlej, ale po tej dobrej. Takže, alebo skúsime to cez ten smer. Ďalšie tie veci z minulosti, alebo poďakovanie svojej matke, vlastne také ospravedlenie, ale povznášanie lásky, láska držma nad hladinou, lebo tá láska nám naozaj pomôže, keď sme niekde v zlej situácii a v zlom rozpoložení. A vďaka tomu si myslím, že aj tu Blatanka jednak samozrejme, že výborné skladby, výborne zahraté, výborne zaspievané Maťom, ale tie texty majú zmysel, majú hĺbku a stále sú aktuálne. Takže vďaka tomu aj si myslím, že tí mladí fanúškovia sú stále pri nás. Máte za sebou 40 let? Tak minimálně ještě tolik byste tady měli být a hrát. Ježišmaria. Zas robota. Ještě to je trápení. Tak šňůra je za váma, jak slovenská část, tak vlastně dneska uděláte tečku i za tou českou částí. Berete to pořád jako Československo? Určite áno. Určite to sa nedá, to je jednoducho v nás zakorenené. Môže kto chce vymýšľať nejaké hranice a kontroly a šikanovať nás, bežných ľudí a kontrolovať dodávky a neviem čo. Tak dobre, pretrpíme to, však vlastne keď sme boli Československo a bol ešte komunizmus, tak zase, keď sme chceli ísť do Maďarska, tak nás prehliadali alebo hoci kde, keď sme išli, hej, niekde. Ale ja som zažil aj teraz za demokracie, Peťo mi je toho svedkom, aj moja manželka, išli sme hrať do Švajčiarska. Švajčiarsko vysnená krajina. Kokso, no v živote som nezažil takú potupu a miesto prísažne prehlasujem, v živote tam nepôjdem, čo mi tí tam spravili. To bola normálne prehliadka od hora dolu, dokonca nám trička vážili. Tí zmrdi, že či máme správnu gramáž, vycolili nám pokutu, museli sme zaplatiť DPH-čku. Ako vážne, nech sa na mňa nehnevajú, ale neviem to slušne pomenovať, tak to radšej nepomenujem. Ale do Švajčiarska nepôjdem. Pánové, co vás čeká? No, my sme začali spolupracovať so ZL Production, čo je jedna vážna agentúra a myslím, že to bol dobrý počin. A tí už pre nás vytvorili v podstate, máme 35 potvrdených a ďalších rozprávok, takže asi 50 koncertov budeme hrať v Čechách, niečo aj na Slovensku. Zatiaľ to vyzerá veľmi dobre, pretože čo sa týka zázemia, ktoré nám vytvorili na tejto šnúre celú tú show svetelnú, aparatúru ako dali, majú výborný personál, úžasných chlapcov, technikov, ktorých není vidieť samozrejme, ale tí to odmakajú a my už zožneme len tú slavu, takže je to veľmi dobré, ľuďom sa to páči ako fanúšikom, celé to šlape a funguje. Chcem poďakovať Honzovi Lipertovi a samozrejme aj nášmu českému manažerovi Milovi Reznerovi za to, aký nám servis poskytujú a ako to celé funguje. Takže veľmi sa tešíme, bude to trošku iné niečo, nebudú to len koncerty Dublatanky, alebo je to taký v podstate akoby mini festival, hej, že pôjde viacej kapiel na Dublatanka, by mala byť akože headlinerom. No a zase to bude, si myslím, že veľká show a veľká zábava. Takže sa tešíme na ten budúci rok, čo nás čaká. Ja by som bol rád, keby nám fanúškovia stále verili, stále boli pri nás a hlavne, čo hovoril klasik a človek, ktorého si veľmi vážim, neverte politikom. To povedal Karel Kryl. Politikom sa nedôveruje, politici sa musia preverovať, takže veľký pozor na to. Držte sa. Jak hovorí tvoja obľúbenkyňa Nora Mojsejová, ľudia, nenechajte sa ojebať. Protože jediná pravá víra je rock'n'roll. Pánové, děkuju. My ďakujeme. Ahojte, ďakujeme. A
A přesně takhle jednoduché to je. Tohle byl Ďuro a Šlosko z Tublatanky. No a vy se těšte na další díl Roboty. Já doufám, že teda pánové moc nepopracovali, ale slyšeli jste to sami, taky jsme se zasmáli. Klidně mrkněte na Robota podcasty, na našich sociálních sítích máme Instagram, máme taky Facebook, najdete nás na YouTube a samozřejmě nově i na Spotify. A nezapomeňte, poslouchejte rádio Čas Rock a mějte se fajn.